Dnes je už 70 rokov od hrôzy, ktorú sme my prežili počas bombardovania Nitry a ako 9-ročná som bola, ale som vnímala som to ozaj tú hrôzu, lebo sme ešte predtým boli tie poplachy, sirény drúbili a proste to bolo čosi hrozné. A to bol pondelok, ešte to chcem povedať, že v nedeľu posledný odchádz to odchádzali Nemci. V konej škole bola nemocnica, kde boli hranení nemeckí vojaci. A v nedeľu do obeda bombardovali Komiatice. A tým, že bombardovali Komiatice, tak už Nemci začali proste z Nitry odchádzať. Prvé bola táto nemocnica a nejakí tu ešte zostali, nejakí, ktorí robili zákopy hore na zobory. A proste tým prešlo k hrôzom, že strašne veľa bolo mŕtvych v Komiaticiach. No ale nás to čakalo v pondelok. Okolo 9:00 začali sirény, hneď boli rozhlas od ľudia, aby sa išli do krytov, lebo išli lietadla od Boriny a to oni boli také, bolo ich, koľko ich mohlo byť, čo ja viem, 10 alebo koľko. Oni sa tak rozostúpili a prvé bomby padali v Cintoríne, cez na Cintorínskej ulici, tam zomreli dve osoby, pani Kolárová s mamou, potom v prvom činžáku na kraji toho činžáku padla bomba, tam zabila jednu pani učiteľku. No a u nás pred nami padli tiež bomby, ale našťastie nevybuchli. Takže sme boli uchránení, ale potom to išlo všetko, to išlo smerom na Pároce, potom za Pierzikým kostolom, to už bolo ako uvedené v správe, takže o Nitre, bombardovania Nitry. Bolo to strašné. Po bombardovaní bolo tak asi hodina ticho, strašne veľa mŕtvych, tých sa zbrali pri Cintorín, kde ich do spoločného hrobu dávali. To bolo čosi strašné. Po hodine prišli rady a tie strieľali, do čo sa hýbalo, do toho strieľali. No, bolo to strašné. To, tá hrôza, čo sme prežívali aj v tej pivnici, lebo sme nikdy nevedeli, čo bude ďalej. No, po týždni sme sa vrátili z pivnic do bytov, no, začínal sa ten život. Dlho sme mali Rusov v Nitre, dlho boli a proste ale našťastie sa to veľmi tá front rýchlo prešiel. Našiel v zóne zabilo moju spolužiačku aj kamarátku Sikorova s otcom. On mal proste koníka a koč. Vždycky proste kto potreboval, tak on ho odviezol na tom koči a túto Aničku si zobral našťastie. Pre ňu zobral si ju a tej sme mali prázdniny. A chuďatko tam dostali zásah a tam zahynul aj s otcom. To bolo strašné. Ja som mala rada tú Aničku. Takže to bola taká veľmi moja blízka. Našiel si z rodín sa, sme všetci, nikomu sa nič nestalo. To bolo, to sme boli radi, že no, to bolo asi tak všetko. A potom život išiel ďalej.